Dobrý večer, milí priatelia. Zvukár si myslí, že som veľmi vysoký, som trošku nižší, ale ďakujem pekne Oskarovi teda za úvodné slovo aj všetkým, ktorí umožnili, aby vlastne vôbec prvá čítačka, pokiaľ viem, sa uskutočnila na filmovom festivale Artville, na ktorý ja už tiež chodím dlhé roky. A namiesto dlhého úvodu začnem hneď čítať, a to z knižky Pastierský list, to je vlastne moja najnovšia kniha, vyšla takto presne pred rokom. A sú nie také kratučké texty, také mikropoviedky, mini fejtóny, glosy, reportáže. A myslím, že sa to celkom hodí na takéto masovejšie podujatie, pretože sú aj trošku zábavné, verím, niektoré z nich. No a niektoré sú aj veľmi autobiografické, hovoria o tom, čo to znamenalo vyrastať v reálnom socializme v 80. rokoch. A presne tomu sa venuje aj text prvý, ktorý prečítam, a ten sa volá Reklama včera a dnes. V socialistickom Československu môjho detstva plnila reklama funkciu záhadného bonusu v televíznom programe, milého nezmyslu bez reálneho významu. Keďže neexistoval výber tovarov a často dokonca nebol dostupný ani nevyhnutný jeden druh, nebolo treba súťažiť s konkurenciou. Zvláštne, že nedostatkovými sa stávali najmä elementárne hygienické potreby, takže priam symbolicky zostávalo všetko riadne špinavé. Štátne podniky nepropagovali značky, ale výrobky všeobecne. Jedno vajce denne, jedzte viac kapusty, je zdravá. Pamätám si, že v tom čase ma zahraničné reklamy silno priťahovali. Pozrieť si blok spotov na rakúskej televízii bolo ako vidieť sériu krátkych science fiction filmov, ktoré sa odohrávali vo fantastických prostrediach a ktorých dej sa krútil okolo úžasných, neznámych predmetov. Šuškalo sa, že svoju úlohu v tom hrala aj politika, ale možno len ľudia nadobudli dojem, že keď u nás chýbal toaletný papier alebo dámske vložky, tam sa zase zjavovali oveľa častejšie. No je známe, že hladný vidí jedlo všade a susedová krava viacej mlieka dáva. Priznám sa otvorene, v detstve ma chorobne priťahovalo všetko západné, lenže kde to vziať? Nebol som žiadny jediný, kto mal tento problém, pretože pre krachujúcu krajinu sa stali typickými náhradky. Huba Buba sa volala Pedro, Wrangler zasa Prekon, Camembert bol plesnivec, Labelo jednoducho jelený loj a tenisky Puma pre zmenu Botas. Nejazdil som na lyžiach Elan ani Atomic. Tie moje sa vyrábali v Súľove a tak sa aj volali. Namiesto Playmobilu som sa moril so stavebnicou Merkur. Neučil som sa počítačový jazyk Logo, ale vpíral som chybnými príkazmi korytnačku Žovku. Namiesto Atari alebo Gameboya som drtil klávesnicu počítača PMD-85, horúceho ako rozpálená panvica. Môj prvý Macintosh sa volal Didactic Alpha. Na nápodobeninu Nutelly sa režim nezmohol, preto som v družine dostával krajce chleba natreté bez masla, tenulinkou vrstvou marmelády, ktorá chutila ako druh ovocia, čo sovietskí genetici ešte len vytvoria. Namiesto zbožňovaného francúzskeho komiksového časopisu PIF mi v družine ponúkali všetky zviazané ročníky sveta socializmu. Magnum som poznal len z gangsteriek, nelízal sa, ale strieľalo sa z neho na polišov. Milka nebola čokoláda, ale herečka z pondelnejších televíznych inscenácií, ktoré akoby sa všetky odohrávali v tej istej miestnosti. Pepsi sa pila 2 razy do roka, na narodeniny a na Vianoce, keď sa jedna fľaša rozdielala medzi 12 bratrancov a sesterníc. Myslel som si, že mozzarella je francúzske ženské meno, cappuccino talianská dovolenková oblasť pri mori a Tom a Jerry čierno-biely nemecký kreslený seriál. Vielen Dank für die Blumen. V škole som nepil zelený čaj zenča, ale zriedený sirupový odvar, pričom na armádny hrniec sa použilo jedno úbohé vrecúško z Gruzínska. V mojej detskej izbe viseli plagáty z skupín, hoci som nevlastnil jedinú ich nahrávku. Spomalený čas odmeriavali večne meškajúce hodinky prim. Jazdil som na bicykli Liberta a sníval som o tom, že si raz kúpim babetu. V televízii donekonečna opakovali program Zlatá brána, kde hrali pesničky ako Trampoty s kozami, Vrtké jazyky, Peter Centimeter alebo Fintiuky, ktoré zneli ako názvy pornografických filmov. Hitparádom dominoval Peter Hečko,
Najdesivejší úkaz v galaxii občianskych herojov Votravca. Najšťastnejší okamih priniesli Vianoce 1982, keď mi americká rodina poslala obrovské Lego, z ktorého sa dal postaviť žltý hrad s légiou vojakov. Okrem toho som od tých neznámych, no zbožňovaných cudzincov za oceánom dostal aj zimnú bundu, na ktorej sa dali zipsom odopnúť rukávy. To bol vtedy vynález podobného významu ako dnes iPhone. Tie dva dary zo mňa prvý a posledný raz urobili kráľa bratislavského sídliska Krasnej. Vzor vetrovky si celý zástup mladých súružiek učiteľiek okresľoval priamo z mojho tela. Nič erotickejšie som si ako 6-ročný chlapec nevedel predstaviť. Minulé leto som navštívil niekoľko veľkých kultúrnych festivalov v Čechách a na Slovensku a uvedomil som si, že medzičasom spoločnosť dospela do opačného extrému. Mohol som si vybrať, či si vypočujem operný recitál Philip Morris alebo Samsung komorný koncert, navštívim Pepsi galériu, pozriem si film v Bažant kine alebo radšej zájdem na Kozel rokový festival či Budvar divadelné leto. Je však celkom možné, že som si jednotlivých reklamných partnerov poplietol a v skutočnosti šlo o Pepsi operný recitál, Philip Morris kino, Budvar divadelný festival, výtvarné diela viseli v Kozel galérii a komorný koncert sa volal Davidov Classic Stage, Orange Svedhlupy Stage, Dov Prevencia Stage alebo Nivea starostlivosť o citlivú pleť Stage. Dokonca nevylučujem, že to prebehlo ešte inak. Udržať si prehľad v značkách začínalo byť nemožné. Počas prestávok som sebe nemohol nechať doznievať kultúrne zážitky, pretože ma postupne oslovovali Avon Lady, Oriflame Girl, Adidas Woman, Kenzo Babe, Nike Trainer, Puma Friend a ďalšie hostesky v korporátnych kostýmoch. Aby som si po chaose schladil hlavu, zašiel som na kúpalisko, kde ma však čakal len matný športbazén. Ale to bol kláštorná tichá bazén, Fatra nesítená, akvapark, Budiš, Kerlivá bás či mýtická harmonipul. To som už nedokázal posúdiť. Viem však najisto, že som neplával v minerálke, ale ktorá bola pre symbolicky riadne špinavá. A táto kniha je z veľkej miery o tom, čo to znamená byť už vlastne 5 rokov